video s domnienkou, že vás ľahko prevedí štúdiom, tak ste na omyle. Sklamem vás, ale takto to nefunguje. Pokiaľ vás ale zaujíma, ako táto škola funguje, tak ste tu správne. V tomto videu vám priblížime priestory a vybavenosť školy, mimoškolské aktivity či rady učiteľov a učiteľiek ohľadom hladkého priebehu štúdia. Naša škola má totiž okrem učební aj zaujímavejšie miesta. Naša aula nám slúži ako priestor pre školské klasy, imatrikulačky alebo aj iné veci, ak treba. Vzniká z bývalej plavárne, ktorá bola priamo pod nami. Mnohým ľuďom pripomína aj telocvičňu, kam sa teraz presunieme. Telocvične máme na našej škole 4. V tejto trénuje aj voľajbalový športový klub Bydlička. Ale verejní športovci chodia trénovať iní. Ako to? Do nášho školského gymu. Náš gym je aktívne využívaný počas hodín telesnej výchovy, rovnako ako tanečné štúdio a vonkajšie športovisko. A to nie je ani zďaleka všetko, čo sa na tejto chodbe nachádza. Naše nahrávacie štúdio, v ktorom trénuje naša školská kapela. A hneď oproti sa nachádza rozhlasové štúdio, v ktorom nahrávame školské rádio a dúfame, že čoskoro aj naše podcasty. A rovno nad nami je knižnica, ktorá je prístupná všetkým žiakom. Ak vás zaujalo rozhlasové alebo hudobné štúdio, tu je prehľad aktivít, ktoré môžete robiť počas štúdia. Ahojte, ja som Šimon Barančok, som z parlamentu Bydlikova, som tu predseda, takže sme skupinka žiakov, 15 momentálne. Prečo fungujeme? Fungujeme kvôli tomu, aby sa na Bydlikovej žilo lepšie a z akcií, ktoré robíme, napríklad ples každoročný, bez tašky deň, Halloweenský deň, napríklad Mikuláš, ako pyžamový deň, alebo napríklad Vianočný deň a Fire on Fest, ktoré sa vždycky konajú na konci pol roka. Môžeme takto spraviť možno aj Bydličku nejakým krajším miestom. Tak školský časopis vznikol v roku 2022, bol teda prvý ročník, odtedy tento rok to bude 4. ročník a budúci rok, keď ja už tu nebudem, tak to bude také 5-ročné výročie. A vlastne vydávame 3-krát do roka, bo máme takú ambíciu každý rok, že bude to 4-krát, ale vždy to vyjde nejak, že teda jesenné, zimné a jarné číslo. A ja som veľmi šťastná, kam sa za tie 4 alebo 3 roky dostal časopis, lebo naozaj podarilo sa nám mať rozhovor s Ivanom Korčokom, s Adelou Liceovou a teším sa, čo čaká rozhlas aj časopis, lebo tak teda minulý rok pribudol k fungovaniu časopisu aj rozhlas a toto podcastové štúdio, v ktorom teraz sedíme, takže teším sa do budúcnosti. Takže Dramaklub Bydlikova bol vytvorený minulý rok pani učiteľkou Marikovskou, teda práve pre ľudí, ktorých zaujíma divadlo a umenie. Raz za pol roka teda máme vianočné predstavenie a predstavenie na konci roka. Tak minulý rok sme hrali vianočnú koledu a potom na konci roka sme hrali Kým kohút nezaspieva. Pokojne môžete len prísť sem a povedať, že chcete hrať a nejaké miesto sa vám určite nájde. Ako sa k nám môžeme dostať? Príjmame aj duše, ktoré nám prinesú dobrý nápad alebo do nejakú dobrú energiu, no prinesiete nejaký valuable skill do parlamentu, či viete robiť grafiky, či viete tancovať, či nám priblížite nejakú skupinku ľudí, ktorá nám vie pomôcť. Každá pomoc sa ráta. Môžem? Jo. Dobrý deň. Tak si zaspomíname na vašu strednú školu, pán učiteľ. Super. Ako si spomínate na začiatky? Začiatky... Boli také, že
Ani neviem, viem, že jeden kamarát došiel v obleku, to som sa hovoril, že a sakra, asi som sa mohol trošku lepšie obliecť. Moje začiatky na strednej škole to boli akože zaujímavé emócie, boli to také plné dni nových vecí, bolo to nové miesto, nové mesto, noví ľudia, a veľa nových povinností, ale postupne, keď som zabehla do toho režimu, nejak som si to nastavila, tak to išlo. A najdôležitejšie je asi mať okolo seba ľudí, na ktorých sa môžete spoľahnúť, ktorí vám pomôžu, či spolužiaci, učitelia a tak ďalej. Na strednej škole, ja keď som nastúpil ako stredoškolák, tak som bol veľmi prekvapený, koľko je tam veľa ľudí. A keď som nastúpil sem na strednú školu ako učiteľ, tak som zistil, že tu nebolo veľa ľudí. Tu je veľa ľudí. Takže bolo to také dosť podobné a zároveň dosť odlišné. Začiatky si už ale pamätám, ale nebudem tu vypichovať priamo začiatky, ale možno celé to štúdium na strednej škole, lebo za mňa to boli možno tie najkrajšie roky, hoci som mala klasické štvoročné gymnázium. A veľa sme toho zažili, veľa sme si užili a čo som strašne rada, čo by som prijala vám všetkým, že stretávame sa doteraz, dokonca každý rok a vždy si máme čo povedať, aj keď sme rozlezení po Slovensku, po svete a kde. Začiatky na strednej škole boli dosť ťažké, lebo som bola v triede rozšírenej o matematiku a informatiku. Mala som 24 spolužiakov, boli strašne nadúpaní a ja som sa cítila, že extrémne hlúpo medzi nimi. Takže tak, ale potom po pár mesiacoch som sa akože adaptovala na ten obsah učiva a potom to bolo super. Keď som to takto rozpomeniem, tak som bol extrémny introvert. Ani neviem, že prečo som bol takýto, ale teraz by som to zmenil tak, že by som robil viac vecí určite. Viac by som sa hýbal, viac by som miloval svoje telo z tohto fyzikálneho hľadiska a venoval sa veciam, ktoré vlastne poskytuje škola. Máte tu fakt, že dobrú knižnicu, to sa mi páči. Máte hudobné štúdio, ak sa nemýlim, podcastové štúdio, tak skúste sa angažovať všade ako živý. Konkrétne máte krásny parlament a tak. Myslím, že prebiehali dobre a ja som sa na tú strednú školu moc netešil, lebo my sme boli veľmi dobrá partia na základnej škole. Ja som išiel z 9. ročníka a ja som študoval grafiku a nevedel som, čo mám od toho očakávať a vlastne som tam nepoznal, že vôbec nikoho. A išiel som ešte akože zo Starého Mesta až do ďalekých Krásňan či Rače, ale veľmi sa po nejakom roku tá partia tak smelila a vlastne od toho prvého ročníka, respektíve prvého pol roka to už bolo také úplne super, čiže v podstate sú pozitívne. Moje začiatky na strednej škole... Bolo to zaujímavé, keďže mne vlastne môj brat trošku vychodil chodničky. No a potreboval som ukázať učiteľom, že každý z nás je v niečom iný a že zatiaľ čo môj brat, jemu išlo dobre niečo iné, tak a ja som bol v niečom dobrý. Doteraz si pamätám, prvá hodina chémie, prišla naša chemikárka, ktorá učila aj môjho brata, pozerala na zoznam Ilovský. Toho brat? Hej, dúfam, že nebudeš taký exot ako tvoj brat. Takže, keď som jej napísal prvú písomku na 100%, tak pochopila, že nie. No. Veľmi som sa tam netešil, gymnázium ma veľmi nebavilo a akože okrem hodín dejepisu a angličtiny, tak ma to ako veľmi nebavilo. A nejaké rady alebo tipy pre nových prvákov? Tak okrem toho, aby ste sa učili tak ako treba a osvojili si všetky vedomosti, ktoré vám tu teda krvopotne ponúkame, by som vám asi povedala presne toto, že buďte kamaráti. Nájdete si partiu, niekoho, s kým si rozumiete, ale nie len dvojice, trojice, ale skúste spraviť niečo aj ako celá partia, ako celý kolektív, pretože je jasné, že s každým si nesadnem a vždy sa nájdú takí či onakí. Ale skúste hľadať to, čo vás spája, nie to, čo vás rozdeľuje. Skúste už možno od prvého ročníka tvoriť nejakú partiu a ísť nie, že ja, ale my. A potom možno zažijete aj to, čo som zažívala na Gimplia. Nech sa rozprávajú s ľuďmi, najmä s tými, čo sedia okolo, to bude dobrý plán na začiatok. A keď sú introverti, tak vždy si noste zaujímavé knižky, lebo potom sa extroverti budú pýtať na tie knižky a potom sa začne rozhovor, čiže to odporúčam. Asi učiť sa, využiť tú možnosť sa naučiť všetky tie predmety, to ako sa dá. Ja som nie všetkom exceloval, takže akože hej. Učiť sa, robiť si domáce prípravy, poprípade nejaký mať osobný záujem v tom. Určite nech
nestresujú kvôli známkam, známky nie sú všetko a hlavne netreba naháňať sa za známkami a stresovať kvôli tomu. Nech robia to, čo ich baví, nech jednoducho, keď ich niečo nebaví, nech zbytočne kvôli tomu nepodvádzajú a neviem, čo sú neúprimní sami k sebe a nech sa sústredujú na to pozitívne, či na to, čo ich baví a keď budú mať dobré známky, budú mať dobré známky, keď budú mať zlé známky z niečoho, tak aj tak potom si budú vyberať, čoho budú maturovať, kam idú ďalej na výšku, takže nemusia mať jednotky od vrchu až po spodok a stresovať kvôli tomu. A asi aby sa nestresovali a keď aj prídu, že nejaké trojky možno prvé a doteraz v živote nemali, tak naozaj je to len známka a nikto sa ich nebude v živote pýtať, že čo mali druhú písomku v prvom ročníku z matematiky za známku. Učiť sa priebežne, ale nájsť si zároveň aj taký vhodný balans medzi tým učením a aj medzi nejakou voľnou aktivitou, aby ste nezabudli žiť, pretože nie je úplne v pohode od rána do večera fičať len škola, prípadne tréningy, lebo proste sa z toho cvoknete. Užívajte si naplno, ak sa vám niekto páči, tak mu to proste povedzte, lebo nikdy neviete, kedy motika vystrelí a nemusí ani strieľať tá motika, sme na škole predsa. Ale povedzte mi to fakt, že buďte úprimní aj k ľuďom, ktorí chcete, aby s vami trávili čas, tak s nimi trávite čas. To je najlepšie kontakty získavate na škole vlastne. Náplňou tohto videa nebolo vám uľahčiť štúdium ani vám poskytnúť rady ohľadom štúdia. Jeho cieľom bolo priblížiť život a fungovanie na našej škole, ktorú všetci milujeme a nenávidíme a ukázať vám, akými mimoškolskými aktivitami si viete štúdium spríjemniť. Pevne veríme, že sa vám video páčilo a že vám teda aj pomohlo a vidíme sa pri ďalšom. Čauko.